Čaute, tu je Crazyman a vítam vás do môjho druhého videa ako v pokračovaní Crisis. Druhý diel. Takže dneska natočíme ten druhý diel. Počkajte. Vás u tohoto videa, tu je Crazyman a ideme si zapnúť časť. Ja tu mám už trošku predohraté, tak prepáčte, ja si to vrátim, lebo ja som to začal hrať až neskôr. Zatiaľ sa len spravedlňujem. Tuto sme skončili naposledy, ne? Takže dneska si to zahráme a bude to fajn. Zmenil som trošku grafiku, takže by to nemalo sekať. Malo by sa tej hry dariť. No, takže ideme na to. Dúfam, že sa vám táto časť bude páčiť a dúfam, že nebude sekať. Nemala by. Takže čakáme si. Takže táto časť bude dosť ťažká. Tu veľa vojakov, ja ich budem veľa strieľať. Everybody, you can fly. Takže dneska by som chcel natočiť ešte jeden diel. Volá sa Driver San Francisco, takže to dám tiež dneska ešte na YouTube, kdežto stihnem. Ešte uvidím, ako budem dlho robiť toto video. Takže takto. No a čakáme. Takže jej, to už je tu? No tak ideme na to. Tuto sme skončili, kde sme pozabíjali týchto, stiahli sme si súbory, stade to, stiahli sme ich už. Hej, počkajte, lebo tu ostal nejaký kukučín. Ale to auto sa samo... To vidím dobre? Super, ale ja si nezoberiem. Hej, počkaj. Dobu, som dal. Kokos. Doma ho nevychovali. Takže je to super grafika a skoro vôbec to neseká. Tak to som sa potešil. Dobre, ideme ďalej. Takže tú grafiku som nastavil dobre a je to super. Tak. Dajte vedieť. Aha. Opäť tam nie, tu zapáliš toto, tam ešte nezapáli, hej. Aj, kašleme na ňo. Nemám kolesa, som sa všimol. Sila. Vypadni z toho vozidla. Neviditeľný sa. Nesiahli ma.
Pizdy tu, pizdec jeden, hnusný. Myslel som, že mi to vyjde, takže prepáčte, že ma zabili. Tak jeden. Až to nechce rýchlo. Dáme si silu. Ty smrajochu. Ideme na ďalšieho. Si my zabijeme to, hej? Takže my sa zneviditeľníme. Dúfam, že sa vám tento diel páči zatiaľ. Ideme tak granate. Leží ti. Kde by si šiel? Co to? Mám náboj, ty frajer. Zabijem ťa po starom. Čurák. Takže dáme si výskok, to je pri síle. Hop. Hop. Takže to už bude ťažšie. No a ideme na to. Super hra. OK, Sierra nám poskytla. Takže ja sa to budem snažiť prezvykať, takže keď ma budú zabíjať, lebo toto som už prešiel dvakrát, túto misiu, a mám veľmi nervy, to bude dosť ako ťažká. Following behind, I've got another soft top diverting onto the beach and an APC pulling up the rear. I'm also tracking 2 troop carriers and a KPA truck. But what the hell? Just tear up the whole damn resort. Áno, vystúpte. Debili. Ten vojak uteká dole? To je srap. Debil varoval lietadlo. O'Neill, listen up. I wasn't planning on going solo. I need munitions. What you got? Okay, wait one while I access their millnet. Got it. There's a huge stash of explosives at the beach bar. Uvidíte, vôbec nám to Trucks neseká. are pulling up onto the beach. Takže končím toto video a ďakujem, váš Crazyman. A na budúce budeme pokračovať. Takže uvidíme sa na budúce, čaute. Musím natočiť ešte raz. Ešte raz? Vôbec, potom už. Dneška nie. Vôbec neseká, som zmenil grafiku.